Slovenský kráľ horolezectva Peter Hámor sa v sobotu úspešne vrátil z najsledovanejšej expedície roka. Výstupom na Daulagíri uzavrel korunu Himalájí. Ako jediný Slovák zdolal všetkých 14 8000-oviek a najvyššie vrcholy všetkých kontinentov. Svojím výkonom sa zaradil medzi špičku najlepších horolezcov sveta. Peter Hámor je späť pod Tatrami. Po 2,5 mesiaci strávených v najvyšších horách sa vrátil domov s krásnym úspechom, ktorý sa zapísal do histórie slovenského horolezectva. Svoj výkon však berie s veľkou skromnosťou a nadhľadom. Faktom však je, že korunu Himalají si nasadil ako prvý Slovák. Je to super fajn, ale nie je to nejaký vážny medzník. Jednoducho, horolezectvo je o zážitkoch, už som to povedal, je to ten najhlavnejší motív a dôvod, cieľ, pre ktorý tam ľudia chodia. Kvôli tomu, že im je tam dobre a že majú tam dobrých kamarátov a zažívajú parádne zážitky, dobrodružstva. A tieto svoje ciele si plní, tentokrát v čisto slovenskej zostave. Tomáš Petrík a Michal Gabriš sa však pre zdravotné problémy na vrchov Daulagíri nedostali. No najmladší z výpravy, Michal Sabovčík, to s Petrom Hámorom dotiahol až do konca. Pre Michala to bola prvá 8000-ovka. Vďaka tomu, že som mohol ísť s Peťom, s vynikajúcim najlepším himalajistom, takže som sa cítil bezpečne a zvládli sme to, takže už teraz môžem povedať iba, že to bolo v pohode, že dalo sa to, ale určite to bolo priamo na mieste veľmi ťažké. Natrápil som sa. Michal má za sebou veľa úspešných výstupov, no ako sám hovorí, na 8000-ovku musel dozrieť. Je to úplne o inom, pretože tam menej kyslíku a je tam vyššia taká fyzická a psychická náročnosť. Aspoň ja som ju zažil. Nemôžem úplne všetko povedať, aby nebol namyslený a aby sa nepokazil, takže bol veľmi dobrým spolulescom, absolútne zrelým napriek tomu, že je to mladý chalan a čo je najdôležitejšie, má hlavu horolezca. Rozmýšľa tak, ako sa v horách rozmýšľať má, to je veľké plus. S Petrom Hámorom sa skvele doplňali, rozumeli si aj bez slov. Výborné bolo to, že naozaj sme si aj tempom aj výkonnostne sadli, boli sme na tej istej úrovni, takže nikto z nás ani nečakal, ani nedobiehal, išli sme úplne rovnako. Všetko nasvedčuje tomu, že Michal má pred sebou veľkú budúcnosť a len čas ukáže, či sa Himalaje stanú súčasťou aj jeho života, tak ako pre Petra Hámora, ktorý každý rok odchádza do hôr zdolať vrchol 8000-ového kopca. Jeho prvá úspešná expedícia bola na Everest pred 19 rokmi a postupne sa nabaľovali ďalšie. No ja mám najviac takých ako najsilnejších zážitkov alebo takých dobrodružných zážitkov za Annapurny. Tak ale nehovorím, že bola najťažšia naozaj. To je skôr preto, že sme tam boli 4 krát, 2-krát sa im podarilo vyliezť na vrchol. Čiže pre mňa aj tých emócií, aj tých negatív, aj tých pozitív bolo najviac na Annapurne. Ak vás zaujímajú emócie, vedzte, že na vrchole ich nikdy nie je toľko, ale prichádzajú až neskôr. Tam nie je miesto na nejaké veľké juchanie, na nejaké veľké euforie. Naozaj, kým človek nezostúpi do základného tábora, tak by nemal rozmýšľať o ničom inom, ako o zostupe do základného tábora. Sadli sme si do stanu spoločenského a tedy, keď som si tam sadol, tak som si vral, že wow, super, už len oddychovať a tešiť sa domov. No a tá športová spokojnosť a tá eufória z toho, že sa nám podaril výkon, tak tá teraz tak pomaly prichádza. Tak teším sa z toho, že to vyšlo, že sa mu podaril taký krásny úspech a hlavne v zdraví, že to dokázal zdolať, lebo vystúpiť na 14 8000-oviek najvyšších vrchov sveta, to klobúk dole. Projekt Petra Hámora podporilo aj mesto Poprad. Skvele reprezentuje nielen Slovensko, ale aj náš región. Prajeme mu ešte veľa krásnych zážitkov v horách a gratulujeme ku krásnemu úspechu.